Všichni si v sobě neseme, ať chceme nebo nechceme, genetické zápisy našich předků. A rodinné konstelace nám umožňují uvolnit nashromážděnou energii různých traumat z našich rodinných systémů. Když přijmeme osudy našich předků a poté je s láskou propustíme, získáme zpět sílu do svého života a vyřešíme si tak své současné problémy. O svědomí rodu a rodinných konstelacích si povídám s Ivanou Kočanovou. Vítejte u své inventury na duši. U mikrofonu vás vítá Milika Dlčíková. Děkuji za podporu prostřednictvím platformy Buy Me Coffee. Odkaz najdete pod tímto rozhovorem. A také děkuji za sdílení a podporu na Spotify nebo na YouTube. Na YouTube najdete také řízenou meditaci na sklidnění mysli. Ahoj Ivanka, dneska si budeme povídat o konstelacích, já se na to moc těším. A protože podcast se jmenuje Inventura na duši, tak já se vždycky svých hostů na úvod ptám, jak vnímají duši, co pro ně znamená duše, když se řekne. Tak jestli se můžu zeptat i tebe, tak co pro tebe znamená duše? Ahoj milí, ďakujem za pozvanie do tohto rozhovoru. Čo pre mňa znamená duša? Duša je pre mňa to najcennejšie, čo každý z nás v sebe má. A je to tá esencia, taká tajemná, to naše svetlo, tá Božia iskra, ktorú každý v sebe nosíme a o ktorú by sme sa, teda podľa mňa, s láskou mali starať a pre ktorú sme sem prišli, aby mohla rásť. Takže naše esence, moc hezky říká, že bychom se o ní měli nějakým způsobem starat, možná o ní trošičku pečovat, že to není jenom tak, že tady je, ale že je to nějaký dar možná pro nás, bychom se měli o ní starat. A ten najväčší dar je v tomto bytí pre mňa náš život. A tá naša duša si pamätá všetky tie naše životy, podľa mňa nie len tu na tejto zemi Gaji, ale aj na iných planetách. A naša duša je veľmi múdra a častokrát si ani neuvedomujeme, ale cítime ju. A vedie nás múdro. To je tá najpravdivejšia cesta, ktorou môžeme ísť, ak pôjdeme v súlade so svojou dušou. A najít tu múdrosť té naše duše. Tak, najít tú múdrosť a zároveň v sebe tú vnútornú silu postaviť sa za tú našu dušu. A myslím si, že jedním z těch určitě zajímavých způsobů, jak se dostat k té duši, můžou být i konstelace, kterým ty se věnuješ. A já bych začala úplně od začátku, když bych někomu měla vysvětlit, co jsou to konstelace, tak co to vlastně je? Tak rodinné konštelácie, systemické konštelácie je to metóda, ktorá mne prišla do života a v ktorej som pochopila, že môžem naozaj to, čo cítim, že tak to môže byť, že nie je to divné a že môžem byť sama sebou. A že častokrát aj v tom živote cítime veci alebo máme pocity, napriek tomu, že okolie alebo ten vonkajší obraz vyzerá inak, je to protichodné s tým, čo cítime, ale že vlastne naozaj to, čo cítime, je správne a že vlastne tá naša duša sa tam ozýva, pretože ona si pamätá, ona je neskutočne múdra. A ona si pamätá a vlastne my máme v sebe, v našom tele zápisy, genetické informácie po našich predkoch. Vlastne s tým pracujú aj rodinné konštelácie a je to metóda, ktorá aj mne pomohla v určitom období života, kedy som začala hľadať cestu k sebe a túžila všetko dať do harmónie a lásky vo svojom živote. A rodinné konštelácie vlastne pracujú s tým, že my okrem toho, že sme súčasťou tej našej fyzickej rodiny a tých všetkých členov našej rodiny, ktorých poznáme, tak patríme do jednej veľkej rodiny duše, kde sú naši predkovia, mužská línia, ženská línia a existuje také takzvané svedomie rodu, ktoré vlastne pracuje tak, že ak v našom rodinnom systéme tam niekde dávno boli napríklad nejaké deti neprijaté alebo boli nejaké tragické nehody, vyčlenení členovia rodiny alebo sa udiali nejaké tragédie,
tak vlastne sa zabudlo na tých našich predkov alebo sa vylúčili pre nejaké neželané správanie z rodinného systému, ako čierne ovce napríklad, tak práve toto svedomie rodu spôsobuje to, že keď sa narodí nejaký člen do rodinného systému, tak opakuje osud tohto predka, napriek tomu, že on si to vôbec neuvedomuje, nevie, aby poukázal na to, aby tento člen rodinného systému bolo mu prinavrátené to miesto do toho rodinného systému. Aby bol pozvaný späť, aby sa na ňo nezabudlo, aby sa mu vzdala patričná úcta, láska a hlavne vďačnosť za to, že prežil ten svoj ťažký osud, ako aj všetci, aj ostatní naši predkovia, a že vlastne vďaka tomu, že on to už prežil, alebo oni prežili ten ťažký osud, či už vo vojnách, v hladomore, alebo vyvlastňovanie, alebo čokoľvek sa stalo, že my už nemusíme vďaka tomuto, pretože oni to už zažili aj za nás a my môžeme z toho už vystúpiť, prijať to, že to bolo náročné, vzdať im úctu, lásku a zároveň im vrátiť už tento ťažký osud a požiadať ich, aby sa na nás s láskou pozerali. Znamená to tedy to, že třeba když se v té rodině něco událo, se zmiňovala něco třeba tragického nebo nepříjemného nebo něco, tak v podstatě my si to teď můžeme nést úplně nevědomně a v životě se nám něco děje, že třeba máme problémy ve vztazích a pořád se nám to opakuje, nějaký problém, třeba nějakého nepřijetí nebo něčeho, co se nám nedaří v tom vztahu vyřešit. A přitom to je v podstatě způsobeno tím, že se to neseme celou tu rodinnou historii, protože se to stalo někde kdysi dávno třeba, ale my to teď nemáme sice zvědoměný, ale odehrává se nám to v našich životech. Dá se říct, že to tak funguje? Áno, funguje to tak. Volá sa to slepá láska. Slepá láska k tomu členovi rodiny, ktorý to mal ťažké. A nejakým spôsobom na úrovni duše sme s ním spojení a z tej slepej lásky k nemu to s ním chceme niesť, aby to neniesol sám. A častý jav potom v konšteláciách je presne ten, keď už vlastne sa odhalí tá príčina, tá udalosť, ktorá sa tam stala, na ktorú je častokrát zabudnuté, pretože častokrát sú to aj rodinné tajomstvá, lebo to boli nejaké neželané veci v rodinách, kedy bola napríklad zakázaná nejaká láska alebo bol vyčlenený ten člen rodiny, pretože napríklad mal dieťa nemanželské a prestalo sa o tom rozprávať, pretože to bola hanba. Takže vlastne ako keby sa tým vytlačil ten náš predok a stalo sa to rodinným tajomstvom, až sa na ňo zabudlo a my už vlastne ani nevieme, čo sa tam udialo. Ale práve v týchto rodinných konšteláciách, keď sa urobí rozostavenie, tak vlastne krásne nám vie zástupca energie tohto teda predka povedať, ako sa cíti a dokonca vlastne sa vieme krásne dostať aj do tej situácie, čo sa tam stalo, aby sme vlastne mu mohli prinavrátiť to jeho miesto a zároveň mu povedať z pozície seba, že ďakujeme teda za to, že to už zažil aj za nás a že naozaj sme tento jeho osud niesli s ním, že zažívame presne to isté, cítime jeho bolesť, ktorú cítil on, ale že už to nevládzeme, pretože je toho na nás veľa a že z tej slepej lásky, z lásky k tebe, milá duša, môj predok, to nesiem s tebou, ale už nevládzem. A můžu mu to v podstatě s tou láskou ale vrátit zpátky, tak, aby už to netrápilo mě v tomto životě, protože už to není můj příběh a není to to, co si musím nést. Tak. A najdôležitejšie je to pochopenie, že vlastne to už nie je to, čo si musím niesť, že to nie je moje, ale že naozaj z tej lásky k tomu môjmu predkovi som to niesla s ním a že už vôbec nemusím a že si môžem dovoliť z toho vystúpiť a môžem inak. A že vlastne všetky tie pocity, ktoré vo mne ten môj život a toto, keď sa mi dialo, vyvolávalo, že to nepatrí mne, ale to patrí vlastne jemu. A dá se říct, podle
třeba tvé zkušenosti, co je to nejčastější, co si nosíme, nebo to, co se ti třeba nejčastěji teď objevuje v těch konstelacích? Možná jsou nějaká témata, která jsou třeba teď častější v dnešní době, co si tak nosíme a teď už je potřebujeme opravdu odložit? Častokrát sú to financie v tejto dobe, financie, alebo vlastne je tam spojenie, sú to vzťahové veci. Napríklad nemožnosť nájsť si partnera, alebo už aj keď sa nejaké tie vzťahy pohnú do štádia, kedy si už dovolí klient vystúpiť, tak ho to ťahá zase späť, nedovolí si zažívať tú radosť, lásku a späť ho to ťahá. Takže toto sú také tie najčastejšie témy, alebo potom vlastne sú to, ani rozmýšľam vlastne, že čo vlastne to bolo naposledy. Pred týždňom som robila konštelácie na Slovensku a téma vlastne takisto jednak bola vzťahy, alebo aj úcta k mužom napríklad. Nemožnosť sa pohnúť v tých vzťahoch, napriek tomu, že som dlhoročne vo vzťahu, pracujeme na sebe, tak sa tam niektoré veci nemenia a v podstate tam chýba niekedy tá úcta, dôvera a tá klientka ani nevedela, odkiaľ to ide, ale naozaj vlastne išlo to z hĺbky a v podstate ani to nebolo jej, ale opakovala nejaký vzorec, ktorý žila jej predkyňa. No a když potom složíš vlastně tu konstelaci, tak můžeš nám přiblížit, jak to funguje prakticky? Vlastně jednotliví členové té konstelace si vezmou ty jednotlivé role a potom je to o těch emocích, energiích. Jak si to můžeme představit? Ja som si vytvorila taký systém svoj, že v podstate to funguje u mňa tak, že urobíme si taký úvodný otvárací kruh, aby sme si vytvorili tú spoločnú energiu. A potom také krátke stíšenie cez takú meditáciu, aby sme sa spojili so svojím srdcom, aby sme na chvíľočku odložili to naše rácio a aby sme uvoľnili všetko to napätie z tých predchádzajúcich dní. A potom v podstate to funguje tak, že buď mám na úvod nejaké kartičky, anielské alebo posolstva pre dušu. Každý z nás si vyberie to posolstvo na dané obdobie pre ňoho a po prestávke, po meditácii, tí, ktorí majú vlastnú tému, vlastnú konšteláciu, tak si tie kartičky položia do stredu a vlastne cez jedného z klientov vlastne vytiahneme kartu. Tým pádom vlastne to nehávame na náhodu, ktoré vlastne náhody neexistujú. Takže pre koho najvyššie dobro je, aby išiel ako prvý. A začíname tak, že vlastne vytvoríme chvíľkou stíšenia, navnímania sa na energiu tohto klienta, mu bezpečné pole, láskavé, aby dokázal rozprávať o svojej téme, pretože naozaj tu je najdôležitejšie to bezpečné prostredie, aby sme sa dokázali otvoriť s tými témami, ktoré nás ťažia, pretože častokrát na konštelácie prídu klienti, ktorí riešia napríklad aj zdravotný problém. Hej, to ma teraz napadlo, predtým som si nespomenula, ale naozaj častokrát sú to témy aj zdravotné. A aby dokázal o tom rozprávať, otvoriť sa a ja už podľa toho, ako ho cítim, ako vedieme tú komunikáciu, tak vlastne sa cieľene pýtam takisto na niektoré otázky, aby sme sa dostali hlbšie k tej téme. A potom vlastne robíme rozostavenie, kde vlastne si postaví za seba zástupcu alebo zástupkyňu a potom za jednotlivých tých členov rodinného systému, ktorých sa to týka, alebo vlastne zástupcov za to, čo vlastne vyplynie z tej komunikácie ohľadom toho problému, s ktorým prišiel na konšteláciu. A necháme chvíľočku čas tým, že on vlastne poprosí každého jedného zástupcu o to, či môže zastupovať napríklad, môžeš prosím ťa zastupovať mňa,
v rodinných konšteláciách si týkame. Ja som teda za to, pretože ja mám ten názor, že duša dušu pozná, proste tam proste žiadne vykania, tento bon to není, takže je to také osobnejšie. Takže vlastne sa spýtame, že či teda môže zastupovať. A potom vlastne, keď sú postavení všetci tí členovia, tak zozadu vlastne sa rukami, dlaňami dotkne pliec. Tým sa vlastne predá genetická informácia, aby mohol vlastne zástupca precítiť tú pozíciu, za ktorú bol vybraný. No a vlastne posunie sa na miesto do priestoru, kde cíti ten klient, že má stáť. Tak vlastne nám vznikne rozostavenie, vlastne ten obraz duše, ako to má na úrovni duše ten klient. A po chvíľočke necháme čas, tak vlastne zástupcovia začnú cítiť, mať pocity alebo na tele nejaké vlastne, buď ich niečo začne bolieť alebo začnú niečo cítiť. Oni už potom vlastne to verbalizujú, rozprávajú o tom. Ja sa ich pýtam a na vyzvatie vlastne. A postupne sa vlastne takto tým pohybom tých rozostavených dostávame bližšie k príčine, kde je vlastne v tom rodovom systéme uviaznutá energia, kde je vlastne zastavený ten tok lásky, kde je príčina toho, že ten klient sa má tak, že má ten problém, s ktorým vlastne prišiel na tú konšteláciu. A jak to potom funguje, Ivanka, když já jako klient jsem vlastně součástí toho a teď pozoruju to, co se tam odehrává, ta konstelace, co vlastně cítí, jak reagují ti jednotliví členové té rodiny nebo té konstelace, co jsem si postavila. A jako klient potom teda vnímám to, co se tam odehrává, možná si jako uvědomuji nějaké souvislosti a díky tomu vlastně se uvoľňuje tá energie, nebo jak to tam vlastne funguje? Áno, presne tak, že častokrát sa tam ukáže niečo, napríklad v súvislosti so starými rodičmi a zrazu si klient spomenie, vlastne moji rodičia, alebo dakedy ja som nepoznal toho predka, ale mi rozprávali, že takto a takto to bolo. Že naozaj takúto tragédiu, že on nikdy nebol šťastný, že vraj bol alkoholik, alebo proste zrazu si ten klient spomenie a my sa vieme krásne dostať hlbšie, pretože s ním takisto tie energie pracujú, jemu sa to vlastne otvára, tie informácie mu vlastne prichádzajú a vlastne tá reakcia tých členov, ktorí stoja vlastne v tom rozostavení, tak tam napríklad povedia, áno, je to tak, cítim zimu, alebo presne takto to cítim a začína sa to vlastne nám to udávať vlastne ten smer a dáva nám to vlastne možnosť odhaliť tú príčinu toho. Ale práve, že je dôležité, aby sme tie informácie, aspoň tie, ktoré vieme, mali od toho klienta. Čiže je úžasné, keď v tejto dobe ešte tí predkovia, ktorých máme, či sú to naši starí rodičia, prastarí rodičia, keď ešte dokážeme od nich získať tie informácie a vlastne aj si dovoliť a tak pozbudiť tie deti k tomu, alebo nás všetkých, aby sme to ešte využili, pretože je to obrovský dar, keď ešte máme odkiaľ sa dozvedieť. Ja si pamätám na svoje rozhovory so starkou, kedy sme sedávali a ja som tak rada počúvala tie príbehy, ako oni zažili ešte tú vojnu, aké to mali, kde bývali vlastne v tých skromných podmienkach. A ako si pomáhali vlastne, ako tí vojaci prichádzali, čo všetko prežívali, strachy. Je dôležité toto vedieť, akým sa dá, akým máme naozaj od koho sa pýtať, tak sa pýtajme, pretože sú to tak cenné informácie, ktoré nás môžu potom posunúť naozaj bližšie k sebe a k tej láske v tom rodovom systéme, keď sa správne uchopia a vyliečia. Že se to můžeme opravdu poskládat z těch vstřípků. Ale je pravda, že to funguje i v momentě, kdy ten člen té rodiny už není mezi námi a je to o tom, že se pracuje s tou energií, s tou rodinnou energií, která tam je, která nemizí, která prostě zůstává v tom rodu, i když ten člověk už odešel. Áno, a teraz vlastne je v kinách úžasný film Tajomstvo smrti. Neviem, či si ho videla, ale pre mňa tam bol silný moment,
ktorý mi vtlačil slzy do očí, keď rozprával Jarda Dušek, že bol v Mexiku a vlastne tam na pár chvíľ, alebo teda na chvíľu videl na silnom energetickom mieste svojich predkov, ako vlastne mu rozprávajú, že mu držia peste, že sa vlastne tešia z každého jeho úspechu a že proste, aby si odpustil tie chyby, pretože všetci robíme tie chyby. Tam už vlastne ja som si premietla to hneď na ten svoj život a hneď sa mi vybavil ten obraz, ako to býva aj v tých konšteláciách, v tom závere, keď už vlastne tá energia lásky tam prúdi, keď všetci cítia to teplo, podporu, že ako tí predkovia sa veľmi, veľmi tešia, keď tam tá láska prúdi a akí sú na nás hrdí a vďační, že vlastne v tom rodinnom systéme je to svetlo, prišiel niekto, ten svetlonož, ktorý našiel tú silu v sebe a odvahu pozrieť sa do toho rodinného systému a že v podstate, aby to už ukončil, aby to už neniesol ďalej a zároveň tým rozprúdil tú lásku aj k ním, ale zároveň zastavil, zastavil tú záťaž, aby tá láska už potom prúdila aj do ďalších generácií. Čiže už od neho nepôjdu tie záťaže, ale už tá prepísaný program, tá láska, harmonia, hojnosť. Takže i když tady už s námi není, tak pořád ta energie a to poselství té lásky je tady a můžeme s ním pracovat. Tak, áno, pretože oni všetci tí naši predkovia, aj keď už nie sú medzi živými, sú súčasťou našeho rodinného systému. A myslím si, že určitě se tě někdo občas zeptá nebo někoho napadne, jestli opravdu každý má tu možnost nést tu energii nebo cítit to nebo propojit se v té rodinné konstelaci, že opravdu nemusíme mít nějaké jako zvláštní nadání, ale že pokud se pro to rozhodneme, tak vždycky budeme dostávat nějaké informace. Je to tak? Áno, určite. A ja zdieľam názor, alebo teda verím v to, že vždycky sme tam, kde máme byť a aj na tie rodinné konštelácie vždy príde a vytvorí sa taká skupinka ľudí, alebo teda tých duší, ktoré tam majú byť, aby sme sa vzájomne mohli liečiť, podporovať. A väčšinou sa mi stáva, že keď napríklad, poviem teda príklad, riešime nejaký zdravotný problém, tak dvaja, traja klienti v skupine sa usmejú a povedia, ja mám toto isté, ja som to prekonal, alebo ja toto isté riešim. Takže je to tak krásne tam zhora vytvorené a vedené, že vždy sa môžeme liečiť vzájomne a aj keď si klient nestavia svoj príbeh, ale je tam ako účastník tých konštelácií, tak sa liečí aj on. Aj jeho duša, aj jemu prichádzajú uvedomenia. Mala som teraz taký krásny príklad, keď mi klientka, piatok sme mali konštelácie na Slovensku a v pondelok mi volala, pretože stála v roli, kedy jedna z klientiek si riešila zdravotný problém, pričom príčinu toho konfliktu, teda toho problému mala tak hlboko potlačenú, že sme sa dostali niekde do jej študentských čias a ona práve, táto zástupkyňa stála za ňu a preciťovala ju a zhodou okolností teda mala vo svojom živote presne ten istý problém niekde v minulosti, vzťahový, ktorý mala táto klientka a napriek tomu, že sa nestával jej príbeh, tak nádherne si to precítila, že mi v pondelok volala, že sa jej stalo to, že vlastne jej priateľka, s ktorou mala dávno vlastne nejakú nevyriešenú situáciu, že sa zrazu po rokoch, čo sa jej nikdy nestalo, že sa jej zjavila alebo stála v obchode za ňou a v podstate, že to, čo medzi sebou mali, že sa nerozprávali a nejaký konflikt, tak sa zrazu vyriešil tým, že ona sa na ňu otočila s novým uvedomením, že vlastne jej povedala, že ju rada vidí a že sa jej úplne s láskou ospravedlnila. A práve táto priateľka, s ktorou bol ten konflikt, tak sa na ňu pozrela a tiež povedala, že ja som vtedy mala v nejakú ťažkú situáciu a proste aj z mojej strany to bolo také. Takže ako málo veľa stačí, že sme tam, kde máme byť a že si dovolíme
počúvať tú svoju dušu a necháme sa tou láskou viesť, tak ten náš život sa môže stať krajším, slobodnejším, ľahším a hlavne naplneným láskou. Máš nějaký příklad něčeho třeba neobvyklého nebo něčeho takového jakože zajímavého, nějaké zvláštní rozuzlení, co se odehrávalo v nějaké konstelaci, kdy klient třeba byl naprosto překvapený, že bylo něco úplně jinak nebo něco zvláštního? Něco, co bys chtěla sdílet? Práve, že ma teraz ani nič nenapadá. To je asi ten moment, kedy rýchlo sa snažím uloviť v pamäti, že čo teraz také zvláštne povedať, ale v podstate každý ten príbeh je osobitý a každý ten príbeh má také zvláštne rozuzlenie. Hľadám teraz také slová, ako by som to povedala, aby som nenarušila to súkromie tých klientov, aby som nešla nejako za tú hranicu, pretože pre mňa toto je dôležité, aby naozaj toto ostávalo medzi nami a beriem to tak, že potom aj tie energie sa tak inak uležia a vlastne potom sa to tak krásne zharmonizuje a zrazu sa menia tie veci. Ale mám napríklad, teraz ma napadlo príbeh, kedy sme stavali konšteláciu a prišlo tam k rozuzleniu takému, že klientka nemohla mať teda detičky a ani sa to nepodarilo v tomto živote. V podstate už bola po operácii maternice. A stalo sa to, že v tej konštelácii sa nám ukázala situácia, kedy vlastne ona ako dievča veľmi rada chodievala k starej mame a mala sestru, ktorá otehotnela a vlastne tehotná sa vydávala. Tá stará mama to nemohla nejakým spôsobom prijať, že sa dievča, vnúčka vydáva s tým, že už nosí dieťatko pod srdcom. A po tej svadbe zobrala vlastne túto moju klientku a povedala, že to je taká sranda, že urobia si takú zmluvu, zobrala papier a vlastne napísali na papier, že vlastne, že sa ona teda nevydá, nikdy nebude vydávať, že by mala teda byť tehotná, proste, že si nájde muža a proste zachová nejaké tie postupy, aké si vtedy tá starka určila. No a oni, že to je nejaká sranda, takže to podpísali a proste, že to mala táto klientka vlastne odložené, napriek tomu, že už mala viac ako 40 rokov. A táto konštelácia jej vlastne pripomenula túto situáciu. Dostali sme sa až sem a v podstate sme rušili sľub, pretože to sú veci, ktoré energeticky fungujú. A žiaľ, ale už sme to nemohli vrátiť, pretože detičku už mať nemôže, tým, že už bola aj po operácii, ale to jej uvedomenie vlastne a vlastne vyčistenie tejto zmluvy v tom jej rodinnom systéme, tak bude zase prínosom pre ostatných príslušníkov, pretože ak aj ona nemá deti, ale môžu to byť deti napríklad sestrine. V tom rodovom systéme tá energia, vlastne všetky tieto pečate ostávajú. Takže je to úžasné, že aj keď vlastne v tomto živote ona už matkou sa teda nemôže stať, ale mohla to urobiť pre ostatných členov rodinného systému. Jo. To je silný příběh a myslím si, že takových jako různých slibů a takových závazků, a ani to nemusí být písemný, ale to, co řekneme nahlas, tak kolikrát si ani neuvědomujeme, jakou to má sílu a že si to můžeme nést celý život a že si to můžou nést i další generace. Presne tak a preto naozaj je dôležité, aby sme žehnali každému s láskou, pretože keď sa povie, že keď s láskou dávam, tak sa mi to s láskou vráti, ale naozaj prijať a bude nám dopriaté. To sú tie veci, ktoré sa hovoria, ale má to úžasnú silu. Keď to precítime, tú prajnosť, tú lásku, tak je to veľká sila, veľká podporujúca energia pre tých, ku ktorým to posílame a vysielame. A uvědomit si i tu sílu těch slov, nebo toho, co řekneme nahlas, nebo i to, co si pomyslíme, protože ta síla je obrovská a může se to nést.
Ještě mě napadá, protože tou konstelací ta práce asi úplně nekončí. Je to o tom, že potom ten klient dostane nějakou zprávu nebo něco si v té rodinné konstelaci vyřeší, ale teď je to i hodně na něm, aby vlastně se podle toho začal chovat a začal podle toho třeba měnit ten svůj život, komunikovat s lidma. Je to tak? Áno, presne tak. Ja veľmi rada robím to, naučili ma to lektori Arnolda a Eva Polívkovci, u ktorých vlastne som študovala a stále študujem rodinné konštelácie. Tak v určitom momente, keď už vlastne tú príčinu tam vidíme, keď vlastne sa tam spustia tie emócie, tak toho svojho klienta vlastne za toho zástupcu stiahnem, aby vystúpil z tej role konštelačnej a posuniem tam toho klienta, aby si to precítil, pretože je to na nezaplatenie si to precítiť a vlastne prichádzajú aj tie hlboké uvedomenia a to, že vlastne naozaj čo je potrebné v tom živote zmeniť na to, aby tá zmena, ktorú si želám, sa naozaj udiala. Pretože ak očakávame, že nič nemusíme preto urobiť a čakáme na zázrak, bez toho, aby my sme preto niečo urobili, tak sa to málo kedy udeje. Väčšinou naozaj ten impuls je potrebný od nás, aby sme dali tomu vesmíru najavo, že to myslíme vážne a že naozaj si za tým stojíme, že chceme ísť po novom, túžime po tej zmene a po tej radosti a šťastí v tom živote a zdraví. Takže je potrebné, aby ten klient potom vlastne urobil tie potrebné kroky, ktoré vlastne mu prídu, že je potrebné. On sám už v podstate nemusí rozprávať, to už on sám bude cítiť, že čo potrebuje on v tom svojom živote zmeniť a čo chce zmeniť, aby sa cítil inak lepšie. A ja potom vlastne odporúčam po tej konštelácii, aby tie 2-3 týždne si pripomínal ten klient ten záverečný obraz konštelácie, kedy vlastne si tam precítil tú lásku alebo hojnosť už podľa tej témy, aby si to pripomínal, aby sa to naozaj vlastne previbrovalo aj v tých bunkách, aby sa to tam prepísalo, aby naozaj vlastne, lebo tým, čo vyžarujeme, tak to potom priťahujeme. No, Takže se dá říct, že vlastně to ještě i po té konstelaci pracuje, že je to pořád jako to téma, které se přenastavilo, ale je o tom, aby si to ten klient zvědomoval a možná více si to ještě vracel do toho svého života, to, co zrovna teď potřebuje změnit, jaké kroky má udělat. Presne tak, pretože je to ako, keď hodíme je pokojné jazero a my hodíme kameň, tak sa vlastne tá voda a to bahno rozvíri a to bahno, čo je na spodku, tak sa vlastne dostane hore, vyplaví sa hore to bahno, aby sa to mohlo potom vyčistiť a vlastne ustáliť opäť. Takže takto fungujú nejako aj konštelácie, že vlastne tá energia tam dosadá tie 3 týždne, tých 21 dní a preto netreba vlastne nič robiť, len sledovať, čo sa začne diať a vlastne dovoliť tým energiám, aby sa ustálili. Ivanka, ty jsi několikrát zmínila, že jsi dělala konstelace na Slovensku, ale teď si vlastně povídáme, protože i teď nově děláš konstelace tady u nás v Čechách, v Poděbradech. Kde tě teď můžeme najít, nebo co třeba teď připravuješ? Tak ja sa venujem okrem konštelácií aj individuálnym odblokovaniam stresu metodou One Brain. Venujem sa individuálnym konšteláciám na doske s figurkami alebo pomocou papierov, keď niekto nenájde odvahu alebo najskôr potrebuje vlastne si to prejsť individuálne, tak je tu aj táto možnosť. Takže robím to na Slovensku, robím to už aj v Čechách, presťahovali sme sa teraz do Podebrad, takže je tu nádherný dům Laura, kde vlastne som stretla úžasných ľudí pri jednej prechádzke, kedy som si povedala, že ja si teda priestor nájdem sama.
tak sa predo mnou objavila tabuľa s tým, že ponúkajú priestor a slovo dalo slovo, takže vlastne mám tam úžasné zázemie, sú tam láskavé bytosti a krásna energia, pretože sa tam cvičí yoga, medituje sa tam, takže prijali ma medzi seba a je tam krásny priestor, takže konštelácie robím tu. A potom je tam aj priestor na individuálne terapie, takže je to v Podebradoch, je to Rígrovo námestie a Dom Lavra. No a... Já potom budu sdílet odkazy, takže pokud budete chtít si najít Ivanku pro ať už tu skupinovou nebo tu individuální konstelaci, o té si můžeme popovídat někdy jindy, tak potom budete mít možnost na odkaze pod rozhovorem. No a potom ma nájdu na Slovensku. Chodívam pravidelne ešte na Slovensko, mám tam svojich klientov a veľmi sa na nich teším, takže buď na Slovensku, alebo tu v Čechách. Krásný. Je něco, co bys nám řekla ještě na závěr, nějaké rozloučení nebo možná nějaké poselství? Asi som povedala všetko, ale takéto posolstvo je naozaj dovoliť si počúvať tú svoju dušu, kam nás vedie, pretože ona si častokrát nevyberá ľahkú cestu. Ale je to cesta lásky a svetla a čím viac sa nám podarí vyčistiť tie konflikty a zharmonizovať ich v našom živote, tým viac tá naša duša bude obohatená, keď vystúpi z tohto života, z tohto tela. A to je to najviac, čo pre svoju dušu a pre seba môžeme urobiť. Takže pracovať na sebe, hľadať spôsoby, spájať sa s láskavými ľuďmi a ono ich nám ten vesmír potom tak aj do života privedie, ako aj mne tu v Čechách. Som za to neskutočne vďačná a byť vďačný. Naozaj každý večer zaspávať s pocitom vďačnosti za to všetko krásne, čo sme cez ten deň zažili a že sme si to mohli zažiť, precítiť, pretože ten život je jeden obrovský dar, ktorý sme dostali od našich predkov, dostali sme ich od svojich rodičov, ktorí stáli v bráne nášho príchodu do tohto tela a keby nám nič iné naši rodičia nedali, ale dali nám život a je to ten najväčší dar v tomto pozemskom byti od rodičov. Děkuju, to je krásný. Děkuju moc za rozhovor. Přeji hodně štěstí tady v Poděbradech i na Slovensku, ať se ti daří. Moc děkuju. A ja ďakujem a nech sa darí aj tebe a všetkým vám nech sa darí. Přátelé, děkuji, že posloucháte a děkuji za vaši podporu. Na Spotify nebo na YouTube si můžete poslechnout některé z dalších téměř 50 rozhovorů a udělat si svou inventuru na duši. Můžete mě také napsat o osobní hypnotickou nahrávku na míru. Od mikrofonu vás zdraví Milika Dolčíková.